Vítame vás v druhej časti Claire B. Ideme na to s mojim moderátorom, s mojim kamošom Robom. Mojim kamošom Robom, ktorý to zatiaľ nevie hrať, ale ja ho idem učiť, takže tešte sa na srandu a veľa dobrých Na čo sa majú diváci tešiť? Na čo? A už ma zase nervy, už ma tu serena. Však ty mi to... Dávam mikrofón a nebere. A zase. A už na mňa krivo pozrel. A chodom. A nie, sneží nieko. Už mu to dávam. To bolo už na sebe. Moje, treba ja niečo povedať. Dobre. Hrám to lepšie ako on. Opičak mi tu bude jebať, deti. Tento papier je sponzorom môjho videa. Sponzorom je Heineken, ľudia. A Coca-Cola. To je môj... Resident Evil 2. Zabijem ťa jojom. A nie. Kamo, my tu máme vlastne 7, to ja už ani neviem, kde sme. Takže ideme hrať Resident Evil 2 Remaster. Urinina. Remake. Ja už viem, počuj, tá Sherry. Nie? Áno. Čuje. Čuje. Rupak. Čo? Pôjde, čo? Hraj už. Sa skoputí veď ráno, píte. Mal som tu, mi tu sneží na hlavu. To sú hnusné dvere. Z robovej hlavy. Jasné. Ideme za šerif. Tak ľudia, ideme zobrať ten pičoviny. Aj bu tam bude. Tento názov sa bude vlať. Nie, tento názov sa bude vlať. Šerif. Tam si šiel proti Šifovi. No, nezabil si ho ty, hej, ale Birkin. Čo bolo lepšie podľa teba? No, viac by sa mi páčilo tento originál. Aj mne, počuj. Lebo no, sú tu zombici a v remakeu by to ako vyzeralo, kebyže na teba grcajú. Tak to ťažko, ale bolo by to dobré, grafika lepšia. Však všetké na teba môžu grcať. Hej, jebe. No? Ja aj veď áno. Keď sme hrali to, tak tam grcali na teba. Hej, však to je pravda. A mňa má tam štichu, prečo má vlak. A budeme hrať aj štýrku? Nie. Lebo. A u teba? Jedine. Miločka, ale... prišiel som na to ako na pliku. Na to aj na YouTube. Aj ono. He? Však nahrávať cez pliku. A potom to hodí na YouTube. No, ale budeme musieť sa nejak zariadiť, aby tam bolo ticho. A však, ale budeme to cez televízor nahrávať. To sa nemôže video, ja ti to ukážem. No veď, ale však musím tam byť aj nás počuť. Niekedy, keď dojdeš večer, no keď bude tma, vlastne keď tu bude mať závesy, ja čierne, tak ukážem to robiť. Ale toto je lepšie a správne ako v remake. Hej. Aj Robo súhlas. Lebo tu vlastne získame kľúč. Akože keď hráš na vejdu, to tu je to také suché záďu, ale za Sherry je to super, lebo ona nemá, viete čo tu má? Iba spray a fotku rodiny. Tam je tá Helen Birkinová, alebo ak sa... Jak sa volá, nie? Annette Birkin. A William. William. Presne tak, áno. Máme kľúč. Štvorlískový. Roj. Zelený. Ja si dám pivo a ideme. To je malinovka. To je starý Heineken. Ma nemôžu chytiť, ale... Maximálne pobrať. Keď tak to bude. Ide záďu, tak si to psi, vieš? Ale toto je lepšie.
Videl si toto kler? Nie. Háček, tu budeš veľa, ty gome. Však ty máš aj kód Veronika, tak aj to možno natočať. Mám kód, chceš to prejsť? No však možno. Ja, prejdeme to. Ja. Kód je Veronika a musím to sprovozniť. Robus je taký štvrtkový hráč. Začiatočnícky hráč. Dával zbogom na tekebom, takže uznávam ho ako hráča. Mesa. Dajte ľudia follow a odber môjmu kanálu. A buď. Claire! Dajte follow a odber a Roba si nešívajte. Sherry, are you okay? Did you find your dad? Raku, yes, I'm okay. But I couldn't find him. But I did find something else for you. Here. Here's another. A venu sa. Here's another. Dobre, ľudia. Pozrite, kde musíme ísť. Je to tam vykreslené, takže ideme tam. Toto není kostým z toho Veronika. Čo je? Nemôžem to brať? Jebe, to čo je? Koko? A kod je Veronika, tam bol iné kostým. Tento kostým je z čoho? To je špeciálny kostým, neviem, z nejakého Ghost Rider. Remake-u není, bohužiaľ. Tam máš. Tam je Noir. Klasický. Klasický alternatívny. Alternatívny. Á, psičko, koľko ti. Alternatívny to je z... Ježiš, ja som si jednou narastil. Pomer rýchlo. Pozri, ak tu zomre. Pozrite. Sú piče. Ufú. To nejak rýchlo idú. Však to som psi kamo. To je rýchlo. Ale nehráme to na rýchlo. Teraz to bude veselo. Keď som sa to tak ujebal, ježiš, tu takto sa mám ísť, hovoriť. Sú ho prdeli. Ale ježiš, to bude, to si zamýšľam. Ľudia. Boss fight. Je to boss fight, presne tak robím. Ale to si to zamýšľam. Si aj myslel. Nie, boss fight to nedelá, je to niečo. Čo si klameš? Klameš divákov. Jeba divákov. A kedy je tu boss fight? Neviem. Ani ja. Ale je tu niečo. Že neviem. Ty čo? Líte. Presne, preto to som si mal zobrať raketomet. Lebo toto nemáme. Raketomet nemáme. Máme. Granatomet. Vidíš si nejakú stratégiu na to, máme hovnový život. A prečo tam ideš? Lebo tam je karta a dajú mi Uzi. Tak ho rýchlo zoberá. To nepomôže. Tam sú dvaja to. Nejaké divné zvuky vydarajú. Ale vieš, teda mapujú taktiku. Že rýchlo tam ísť, dobráš kartu. A nestratí pri tom život. Ale to je som to úplne inak. Kebyže sa tej hre dá prezniť. Ja by som, kebyže sa tej hre, by som išiel potichučky. Takú robku pupku a potom by ťa zajebal výkery. A nie, daj nejakú ome. Rádu. Rádu. Ufiním pesťu po hlave. To sa nedal. Tak to sa musí. Čo ti jebe na dva? Jeden náboj, bunky. To sa jebe. Yes! Musím priznať, že v remake majú lepší zvuk. Počkaj, my nemôžeme dať niečo do piče. Jebe. Však zbrandaj preč kušu napríklad. Nemôžem dať, nemôžeš dať disgust. Kurva. A mám nápad, vysrieľame náboje. A potom sa tu nestiahujú, že nemáme náboje. Jasné, ešte zvlačujem, ježiš.
Takže udělám kartičku. Ktorú som ja našiel. Ktorú Robo vyhľadal a ja som to dolal, lebo sám by to nedal, ale prvé sme to za chvíľu. A ano. Ide na bossa. Dáme mu tú čest, na bossa. Čo je to za bossa? William Birky, Mr. Je to Nemezis. Jasné. Toto je iná verzia, toto je originál. A prerobená, prosím. Nemezis nie je v dvojke, ale trojke. Piče! Jak získalo miesto? Musíš všetky zbranie dať preč. Wow, vieš, niečo ma napadlo. Alebo máš veľa zbraní v inventári. Že ja by bojáš. Keby si levitoval. Už to má 11 minút. To piče ma. A už ide ma, ideme si zopadu. Ideme na ten video a sme na začiatku hry. Ideme naspäť ku psíčka, okej? Lebo potrebujem si vyhodiť z inventáru nejaké pičoviny. Konečne. Na svoju pravú tvár, Ghost Ridera. Krásne nás vidno, Robo. Ale teraz... Ja mám zlomil kost. Teraz musíme takto odísť psov. Rýchlo. Ak nás ešte raz jebnú, je v piči. Rýchlo! Claire! Ježiš! Som vás nachytal. Toto je stráč. Rokuje sa tak. Chceš nám niečo povedať? Že si stráč a už začni hrať. Jasné. Teraz to dám tebe. Keď ja budem. Zhoršený ste. Strašne vtipné. Dobre. Dáme si toto. Už do piče, máš to takto. Kde mám magnum? Mal som aj magnum. Je. Keď je tam aruzina, musí tam byť aj magnum. Neojebabaj, diváku. Neojebabaj. Máme. Dobre. Nebo za chvíľu ide hrať roku. Ide. Treba to prejsť. Dneska dávame na 45 minút pár. A bude dneska aj bez nami jedna. Nebude, bude asistentom 60. Prvý. A druhý má jebo, ale mám to piči. Ešte ďalej. Ahoj. Dobre, Robo, poď. Ešte nie. Ešte ti zoberiem si. A neminiu celú, hej, lebo budeme potrebovať na Birkinu. Ja budem miňať granatomet. Aj peste. Počkaj, vlastne. Jaj, už viem, kde musím ísť. Tu som sa minul vojebal. Ešte musím niečo zobrať a potom môžem ísť. No zatiaľ mi nepríde trošku originál lepší než remake, lebo ja mám viac rád remake, ale tie časti, čo sú mení remake, sú lepšie. A to zo šerie je tiež lepšie než remake. Som rád, že to takto vnímam, ja takisto budem. Teraz musíme ísť za Leona. Víme, že není zlý, ale... Ale dojebali veľa vec. Že tam nedali to... Tak normálne, bláznil počas. Ide normálne sneží na jar. No, už lepšie sneží. Dneska je prvý jarný deň. Teda... Je prvý zimný deň. Ale to beka. My sme z dobrej milosti. Z doby kamene. Čekuj, tu sú chvíľaši. Z doby kamenej, že vtedy ani internet nebol. Bol tu takú. Nebol. Čo z kamenej? Však kamenej internet. A počítač bol ako? Z kameňa obrázok ako? Čo tie vie?
Bože, co mi to zaseká Xel, ne? Píče, zlob se. Já máš mě hajzel. Jsou výzku, ne? Já jsem na parkovisku? Ne, parkovisku. Já jsem je zalíjel. Ale zase nemám oné. 100%? Co však bylo 100%? Už je na něma nápoje? Jinak preto sa ti nedalo zobrať, lebo si mal jedno miesto. Čo ti je bylo má? Pes dostal, he? Prečo mi míňaš granatomet na pošku? Lebo chcem rozjebať psa úplne na šrot. Ale aj tak počú. Aj tak máme málo miesta. To je na piču to. Máme veľa. Ja budem zobrať jednu oné. Ešte sa vrátime. Som sa ešte vrátil. Kebyže hľadaš vylepšenia inventár. Tu už nie, žiadny mám. Je. Hovorí ďalke nič. Je. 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 Keď je aj dvojke remake-u, štvorky. Je aj tu. Tak, bože. Odpust tomu človeku. Ale v Resident Evil 5 máš strašne malý inventár. Tam máš málo, typo. Čak tam máš menší... Jak... Viete, prečo sme tu prišli, ľudkovia? Pre toto. Pre jednu vec. To sa budeme potrebovať. Ja volám ľudkovia. Kráger Ľudkovia! Ľudkovia, Ľudkovia, Ľudkovia. Je tu modrá rastlina, ale mám ju piči. Absolutne. Nepotrebujeme zobrať kráne. Modrý obal. No. Počkaj, vlastne tam je ten čurák. Kedy ide už pozrieť? Za chvíľočku, Robo. Jasne. Potom pôjdeš. Všetrin ti náboj, nebo. Uzinku si pôjdem, nie? A my ideme ešte za tým kokotom. Nejdeme. Ideme. A počuť, krásne rastlinky, ale nemáme miesto. Nevieme ani, nie? A čeku, normálne aj toto tu máme. Šetrím ti náboje. Tak potom ja ti celú húzinu. Húzinu nebudeš použiť. A čo mám pištoľček s 15 nábojmi? Húzri, ja som ti našiel ďalšie náboje, 36 dobov, ej. Dokúšam, tak ma jesem. Najslabšie. Počúva, rastliny ti neberiem, dáš to nejako. Super. Však si prvou rádu. Tanková princezna sa vracia. Hej, to je sestrina kniha. Ja som si to objednal. Na takú ľudia bolo to tak, že ja som chcel frajerke spraviť radosť. Objednal tie dve knižky, čo chcela. A nakoniec v ten deň si objednala tie knižky, takže... My sa zhodli... Tuto v hlave. Lebo milujem, pozdravujem ťa, Vanessa Kvašajová. Dúfam, že si to nikdy nepozrieš, toto video. Ja aj odkážem, že nech si ho pozrie. To 19 minút. Takže bolo to 19 minút. Nebolo. Nie Vanessa, ja ťa milujem. A už niekde spolu. Jasné, ukážem pakáč. Čo? Kakáč, Robo? Pakáč. Ty to nebo kakáč zarobí. Prevezme to, aj ovládanie, aj mikrofón. Dobre. Robo je tu divák. A nie, dám to Robovi, lebo je tu dobrý. Je tu dobrá atmoška vďaka nemu, sa mi strašne darí. Aj šetri náboje vie to už. No jasné. Preroba. Všetko je preroba. Ešte nie. No už si to zobe. No konečne. Tebe sa nezaverí, lebo by si furt robil. A teraz mi poradne mám ísť, Robo. Robo. Vráca. Čo, zraca? Vráť sa. Ja ti dám zraca do piče.
Trošku hlasnejšie, ja mám jedno ucho dojebané. Trošku beru ovo. Počkaj vlastne. Vlastne ľudia, dáme si mapu. Nikoľko, no jasne počuj. Bože, ja som to postrál! Čo? Ja fakt nepočujem. Ja už je, Ježiš. Už si ťa počul, ty kuchu. Počkaj, máme ísť do dvoch miestností, ne? Ty je rád myslím. Nepočujem. Ľudia, asi ho rozbijem. Také na to. Jasne, prehrával, ani raz nevyhral. Ojebavač. Možno. Stále som si dal boba a vyhral som. Bob je super hráč. Úplne klame, až sa mu zúšu práši. Mal nervičky a už chcel ísť domov, ale som ho nehal, aby natočil ďalšiu pár. No počuj, trošku sa tu vykakáme do inventáru. Ale toto si nehal. Počkaj, my potrebujeme plameň. Plameň. Uvidíš. Zachupuje boss, tak ideš na ňom. Na čo ti je zapalovač na postav? Nech tú zinu mi vrát do inventára. Čože? Čože, Robo? Robo? Tú zinu usušíme, dobre? Ďalšie. Na čo potrebuješ? Povedz to ako. Tú zinu použiješ do jedného partu. Na ti toto, toto nestačí. Stačí ti aj 15 brokov. Nábojov. Nábojov. Lána večera, stačí mi 15 brokov a sme schovaní. Čo mi robíš, akože, s čím mám bojovať? Keď ti zatiaľ stačí, to prezrieš. Takto. Dobre, tak pôjdeme na vás. Dúfam, že keď vystrenem jeden náboj, nebudem furt musieť otvárať inventár. Nie, neboj. Máš tu kopatu. Kopa zbraní tu má, som ti našetril. Stačí ti kúšať a poslať. Kopa zbraní? Nebuď fajnový a poďakuj. Mr. Pankaču. Neďakujem. Čo tu jebe? Ježiš, ja nechcem ísť zatrať do práce v snehu. Chce. Nechce. Ale chce. Nechce. Má rád snehu. Práci. No počuješ? Čo si vravel? Teraz som to počul. Stroje to. Ako chvíľa. Vlastne... To... Takto rozmýšľam, ešte sa vrátime. Teraz ti to dám platy. Teraz tu budú likery a keď strach nebude. Lebo fakt toto je veľa miesta. Počkaj, čo je tam vlastne? Čo dostaneš? More. More. A zoberieme likery vlny. Ja dostanem asi šlak trafí. More. Jasné. No po... A ako som to mal pokaziť, keď to kúpiš? Ja si to držal. V ruke. Čo keď mám... do ruky, to dojebeš. A čo to mám pustiť? A hovorí niečo divákom, nech sú radi, že to sledujú. Zaspievaj, ukáž fakera. To ako... No, pozeraj, Sarky. To majú pozerať kvôli tomu, aby som im ukázal fakera. Ej, fuckera. Starče, ježiš, tu či... A pozeraj, len tu mal zbraň, pamätáš túto. My tu máme čo. Dajte 600 dislikeov tam, nedávajte odber. Ty jajzel. Tak to nás prezentuješ, čo? Keď budeme mať, one, 50 odoberateľov, tak sa nič nestane. Takže Robo, tento deň práve končil svoju kariéru.
Nebo už nikdy se mě přijde. Nie, počkej. No mi kurvi scénu. Ako pankáčový. Keď budeme mať 20 lajkov, tak nebudeme 5 rokov natáčať videa. A zase ju kurvi tú scénu. A zajtra už netočí nikdy. Dobre. Už ma tu nevidíte. A ja je rád. Teraz znova zmiznem. A zmizol zo scény ako Lucifer. Ježiš, Satan. Dobre, Robko, Pupko, si na rade. Dobre, Pupko, Robko, ideme. A išlo ti ma pridať si? Kde? No však na play. Nie, neskúšal som, ja ti to. Ja som bol zaneprázdnený a musel som sťahovať radšej do klienku zadarmo. Sťahoval som to od rana. Je to nudná hra, nikdy to nehrajte. Je to dobrá hra, Robo ho jebáva a stiahujte to. Ja som nestiahnem. Takže... Ježiš, toto nie je. Inak už dávno mal tento pár skončiť. My sa dohodli, že bude mať minútu. Je ojebávaj tu. Robert Geisen. Takže Ježiš. Takto ti to nemáme, stačí. Dobre, tak ľudia, potrebujeme hovoriť, robíme porady a ideme na to. Ukážeme vám, ako prejsť. Napíšte pod všetky videá komentáre, kde sa ani nenapísajú, ako sa to skúšam. Čiže nedá slovo. Mám tu následný komentár? Nie. Na čo bude volať? To by bolo, že vy kokoti, nerajte. Je to trápne. Ten moderátor, čo ma drží mikrofón, je trápny. Iba nič nám nehovorí, naši kofúdia. Drží mikrofón. Jojo! Jožko králik. On zase povedal, že som to kopezol, to začne chrčať. Takže ľudia, tu si to zajebeme, zapíšeme. To nemusíš, lebo ja prejdem po fight, ako vždy. To som zvedavý. Ak zomrem, tak ďalšie video z Resident Evil 1 bude mať minútu, hej? Ak zomreš, tak vydáš pivo. Zase? Čo? Si dvoj nedal? Nie, naposledy oni, keď si bol u nás. Ja, ale to vybavila sestra, frajerka moja. Ale ty si to vybavila, sestra nepohla ani prdelky. No a vieš, jak to bolo? Páť asi? 1, 2, 5. Ich záradu. Jasné, že si to nechám, čo takto. Fuj. Tak nemá nehovo. To si myslel, že je ten boss fight? Hej. Tak dal som ho ja. Super. Máme aj 30 nábojov a kolečku. A teraz Robo ide hrať. Konečne. Bude ti radiť, platí? Musím ísť na bolo. Dobre. Ja to čo vôbec jasné, však kde ho furt myklo. Mňa nemyklo nikdy, ani v minulej hre. To sa mi pokazila stolička. To si zasmial, nie? Kurva. Kurva. Jeb. Takže Robo ide na scénu, ja budem komentátor a Robko nám ide ukázať, ako sa hrá originál Claire Van. Presne takto. No poď. Dobre, kam mám ísť? Naspäť. Nie sa. Oh my god. Mám tlak 300 na 8000. A blesky mám briť. A to už ma to tu. Ja už viem, aký bude názor. No poď, naspäť. Blesky v ryti. Sem? No naspäť, nie, ježi. Naspäť, skáľa som ja prišiel. Z tejto diery. No. Nie to diery. Sem. Sem. No, rýchlo prejdi. Ojoj, rýchlo. Stačí, stačí. Počkaj, my sme si ho neozobrali na môj? Hej, zobrali.
Zober ďalší. Oho! Bogan boss. To je všetko? Ide ďalej, to je všetko. Prežil to, nemyklo, je dobrý. Do tých dverí. Mňa nikdy nemyklo. Však kde ma tu minulý pár myklo a hlavne... Ľudia... Mne sa to tiež to voľne už robie tuto. A proste nemyklo ma. Ja, to nebola zbrdná. Poď, ty zbrdé. Chodo, choď rovno. Jak sa vyvieš, je mi jedno akú, ale rýchlo. Ešte dnes. O, do lava. Vyjebané kone. Peter! Dopredu. Peter, tým! Peter, shout out to. Potom tu iba si... X-ko, X-ko snáď. Jasne, ja viem, trojka, a nie X-ko. To je trojka. To je jedno. Jedno. Normálne by to malo byť Ačko, takže presne. Choď rovno doprava. Po schodoch dole. Ja vidím. Doľava. Sem. A daj si... Ne, spreje nemiňaj, daj si rastlin. Dobre, spreje. Rastlin kúci, daj. Maneš kúci. Takú zelenú, modrú, oranžovú. A ľudia, sponzor požadu, Rusy. Opa. Zmiešaj si rastlin kúrovko. Daj si túto. Dobre. Trónik. Pijem. Zober si kľuku. Ako kľuku toto? Nie, chod do inventáru. Teraz ješ tam ako... Si dal tú knižicu, nie. Na inventár. No však mám. Ale vedi. Ale bože. Zapalovať schovaj, to je ti na kľuku, fakt. Zase máš štipe. Ja štipe, už ja si schovaj. Ja aj kľuku už viem. Kľuku, presne, a zapalovať záhod, to je ti na kľuku. Aj náboj daj do prdu. A choď ešte dole, inventári. Daj tam na prázdne. A choď pozri, choď hore. Ty máš nejaké náboje, čo som ti ušanoval. To raketu. Granáty. Dobre, nemáš. Daj to preč. Choď preč a choď dole. Naspäť do dverí. Do týchto? Áno. Jedine dvere sú tam. Ja ti to zapíšem takto, fajnovo. Takže neklam divákov. Rodko zase tu podvádza. Zase si ukladá na čiernovi. Ale... Ja mu to... Prepáčim. Ja začal to si srač. Poď. Tak. Rovno. Doprava. Doľava. No už som tu. Rovno. Nie, to píči. Poschodok. Po rebríku ty kokos. Tak ty si tu vtedy povedal poschodok. To sú rebríky. Rebrík. Vykrá. Zabij. A tam večer. No. Rýchlo prefrč. Nezabijaj ho. Četri náboje. Do lava. Jedimič, koľko robo? Však idem. Rýchlo. A do tých dverí rýchlo. Ježo teda. Nevadí. Inak tie likery v remake-u sa mi ľúbia viac, lebo boli rýchlejší. A majú lepší hlas a nie. Po schodoch hore. Sušenka. Počkaj, ti nič neobral, ježiš, ty si king. No však, ja som vždy king. Po schodoch, po schodoch. Poznávam poschodia. Čo sme to za ľudia? Dobre, kade? Po týchto. No, do zberi. Za chvíľu táto part končí. A ideme na rezervo. Čo, však to nemá ani sekundu. Sem doľava. Doprava. Či doľava, čo? Doľava, čeče? Však. Ty neger vyjemal. Nedá sa ísť. Vráť sa naspäť, som povedal doľava. Po schodu, teda. Však sa vráť naspäť, skáď asi prišiel z dverí. Rovno, úplne rovno. Úplne rovno, rovno. Nie do dverí, nie to. Však... Srdcová zastava srdca. Sem? Sem.
Ja dostaj z teba raz infarkt, ako. Čo som sa dostal, ja neviem. Ja tu zomrem tento part. Doprava. Tam je tá torta. Tam budeš holý. Asi nie je to. Tu kluku. No ja viem, však to som stlačil aj. Daj štart. Nemusíme to vidieť. Zabiť prdelu. Brzu. Takže po schodoch? Po schodoch. Po schodoch. Po schodoch. Po schodoch. Troskám, však mi rať trošku. Však ti dať ju rovno. Tu daj tam. Tam daj tu ono, potrebuješ. To kolesko daj do stredu. Rok to. Tam presne. Tam to patrí. O, tam ma dobrý. Najprv tam daj koleso, potom spať vyklinač. Ja viem, ako to mám hrať, som nie sprostý, ak si mi... Ja som dostal za stavu srdca asi. Ja tiež. Ale s teba. Bola tam dobrý. Preboha, chodíš mu frérko a toto tu hovoríš? Chodíš s mojou frérko? Chodí s mojou frajerkou. Môžeš ste. A ty chodí s mojou frajerkou, ja si ti drbím. Dúfam, že si to moja holka nepozerala, bo ju divne. Dole bol, prebudeš. Teraz do... Zober... Nie je to. Počne. A tu všetko chceš zobrať do inventáru. Ja to je pokus. Do dverí. Do dverí! Ja porazím. Mňa z teba je. Kurva! Aj z rohu! Poď, doprava. Chodí s mojou frajerkou. O, do dverí. Čak keď nič nehovoríš, iba blbosti, za to, že som... Myslím, že máš náboje, ale sa neposral. Rýchlo. Nesač! Dobre. Bože, on to dal. A to dal na kapio! Ježiš, mňa. Pozri, čo som tu našiel, tak tu buď tichý. Dobre, dám to Robovi, niečo posral, niečo tu nesedí. Dám to jemu, musím to opraviť, jeho chybu musím napraviť. Čo som zase posral? Čo máš zase za problém? Prvá. Nezobral si oné, stožek. Pomýlim sa, už oné tu nervači. On tu nervači. Ja. Ty sa opakuješ. Ty si zabudol kameru. To som ti asi hovoril, ale... Asi si bol mimo. Hovorím, že tento pár zomrem. Takže ďalší je tu. Tento kamenok si tu nehal, čo? Však, lebo si mi nič nepovedal. Hej, tak logicky ťa to mohlo napadnúť. No, nenapadne. Však si to videl v minulej hre. Som tichol celý čas. Takže ľudia, máme kameň a teraz ide boss fight. Robuj, šetrím náboje, čo sa dá. Ani nejem, ani nespím. Náboje tu šetrím. Jasné, si všetko minul. Kruzina mala byť moja. Čiže on je úplne bedničný. Na zdravie, musím sa napíjať. Toto pičovine, ktorý mám. Ja budem musieť zase k doktoru, lebo tu zomrem asi. Tá uzina je plná aerobu. Ale zase, ty sa opakuješ. Ty sa opakuješ. Netmám. Tento part ani nevítaj, lebo som sa tam pomýlil, takže to ideme natáčať okolo. Zabudni. Počkaj, ja ty si Likera nezabil, no ak nás tento zajebe, to nepíš. Však ty si mi povedal, že on nemohol písť. Tak dobre, ale tvoja intuícia ti mala hovoriť, že zabil. Čo ak nás jemne, tak nepíš. To, jak som sa pomýlil, pekne vystrihneš. Ja nedám, ja si to zapíšem. Pekne to vystrihneš. Nezrasne. To tam bude teraz, tam preč odber a... Pozrite. Ježiš. Chuj.
Šesti, a... teraz jedno na bose. A koľkokrát tam prišiel Mr. Risky kokos? Však viackrát, ako... Úplne zapnú, je tu určite. Tak, taká otázka robu na tebom, že... Čo sa baví viacej? Originál Mr. X alebo remake? Remake. Prečo? Možno. Lebo je krajšie v Maklobúk. Hej, a Maklobúčik, Maklobúčik, ktorý vyhosteral mi z hlavy. Taký pleš. Tu potrebuješ len jeden kameň. Však kváru sme dali robu, minulé pač. Dali. Pičku, neviem. Počkaj. Čakám. Tam je bedňač, nie? Hej. My vlastne ideme hore. Toto, tam si to zapíšeme. My vlastne ideme za Sherry. Tento part... nevinde. Ani ma neuvidíte. Inde, tento part nie. Ale tento vystrihne, že ak som sa povedal. Nebá. My vlastne... ideme za... Sa cítim teda strápne. Ale no. Nezabudne na Likera. Neboj kam. Liker nás nikdy nezvolí, lebo je pomalý. Pozeraj, kto je rýchlejší? Ja. Už ma nevidí. Nebudeš, kto je rýchlejší, keď sa natáča nejaký športový kde. Kto je tam najrýchlejší? Logicky asi nie. Oh, ktorýkrát ma dostal. A musíme sa vylečiť ľudia. Máme kauzu. Že ťa zhitoval. Ja. Teba zhitoval, to si ty. Ja som tu malý život. Tožím len mikrofón. Takže ľudia, teraz bude veselo, takže bude veselo. Daj si pochvíľky. Teraz musíme... Čo vlastne to bezpadne? Zapisujeme to. A bereme ruzu. Vlastne to ja nebudem. Toto nás to... Minulý pár. Som nevedel rozprávať. Zaždy. Teraz... som sa tiež pomýlil, ale už trápil. Takže, ľudia, je veľký boss fight, takže sa tešte, akurát to dáme do troch minút, keď nie robot to prejde za... A po boss fighte tento part končí. Presne tak, lebo sme sa dostali kurva ďaleko, aj s mojim kamošom. No neviem, až na to, ono je, nejako... Až na pár chýb robových, ale dostali sme sa. Teraz, kto tu bude? Typu. Krokodíl, dám. Mr. X. Máme tu kamienka. Ale je krokodíl, čo je jasný. Ale oni je ten Chief. Chief tu bude celkom nový. Vlastne ho vidíme za šikom. Mr. Chief. Víte, ak nechcem vidieť. Neviem, ľudia. Máme plnú kuzinu. Ak to nedám ja, tak to dám robo. Vyskúšam to. Dva fajty. Máme to zapísalo, takže... Máme aj ono. No neviem. Pri tomto videu nedostajem zastavu srdca a zomriem. Not bad, girl. I'm not leading anyone to my town. Everyone's gonna die. Calm down. What happened? Shut up! You couldn't possibly understand what happened. Those monsters from Umbrella have destroyed my beautiful town. How could they do that to me after everything I've done for them? So it's true. You have been working with Umbrella. Then you must know about the G-Virus. What is it? Tell me! If you must know,
the agent that can turn humans into ultimate bio-weapons. Superior to the T-virus in every way. Dr. William Burke is the genius behind the project. Akože, na jednu počuť. On je tu silnejší ako... Naše, ale nehráme to. Čo? Nehráme to na easy. Nehráme to normál. Aj v easy by ťa zabil na ranu. Je to normál a je to aj clear beta, že je to tu, je to tu silnejší. Yes! Čili on tam mal bossu, aj? Jo, každý tu mal bossu. Ja sme si vezol na Cherry. Ale s Leonom sa mi viac darilo. Leon má lepšie zbranie. Tu má Leon lepšie zbranie. Má shotgun, má Magnum. Aj. No mne sa remake ustal dobre aj základ. Lebo má granatomet. Však jasný. A Shiv je na ceste do kebabu a my ideme pre Sherry a ideme ďalej. Ideme už do kanálu ľudia a tam naša cesta končí. A dáme ešte 10 minút, čo mi dá. Nezradíme vás, našich fanúšikov. Ja viem, ako na konci tejto hry vyzerá posledná.
Musíme z prešery udiať. A vidíme aj jednotky, dneska chceš byť dochodný. O 6 poďme, vypadnú. Dobre ľudia, robot to preberá. Chod tam, kde bojete, schodne. Musí byť sa vysrať. Neviem, či idem teraz dobre. Nie, idem dobre. Ježi. Neviem, či idem dobre. Jasne, asi viem, to točko. Ja idem zase do výťahu. Čo sa vrátim? A tam nemáš ísť. Takže ja som išiel prvý krát. Kam, vlastne, preberať. No, radšej. Len si poviem spraviť, že je za. Ideme na ďalšiu časť. Zýbam aj okým. A si smerný či nie? No zatiaľ nie. No vidíš, tak nedám to. Však si čo dál tu, ne? Že si bylo. Hej, ale som si myslel, že on je. Sa vraciam. A dnes takto musí Sherry počkať, to není on. Dnes Sherry ide za teb. To je taká nevýhoda v originále. Ale nie. Už sa mi trošku ukludnila hlava. Dcera moja. Sa mi ľúbil, že Sherry prišla aj šeske. Ja som si vždy plietol z Ashley. Neviem prečo. Ashley bola štúr. Ale neviem prečo tam ako povedal, že Leo mi zachránil, keď mi zachránil a Krell. Bože. Claire. Král? Král mi nezachránil. Krála mi nezachránila. Čekuj, pozeraj. Á, čo sa stane? My sme minuli 50-50. Vlastne teraz sú tie kanály skúpe. To ty si minul toľko. No, sa aj niekde dostal. Papíre ma nezaujímajú. Do divizíny nedostaješ, ale už viac percent. Iba špeciálne miestnosti tu, neviem či utvorí. Neviem akú mám otvor. Tak s tou uzinou by som povedal, že je to lepšie. To máš aj nábor, že? Hej. A tam hneď zo začiatku dostaneš 100. Keď to hráš na easy. Keď to hráš na hardcore, tak neviem. Na hardcore je to musím všetko nebude. Teraz budeš špeciálne miestnosti. A potrebujem oheň. Oheň. Poslane bakuje do tejto špajzy. Hej. Leon sa tam nedostane. Ty je kujem. Leon, ja. No, dostane, kebyže vieš aj ako.
posledný krát možno ešte na konci videa ukážem. Taká. Ten papier viac mu priblížil. Kurva. Nemám nabitý. Vlastne nie, nepriblížil. Inak predtým som tam mal napísané Kvašan a teraz pozri, že kde bývam, tam má byť 1117. Oni ťa ojebali. Ojebali ťa. 417 tam dala, ja hovorím 1117, tak čo chce? Je to piča! Ale som negatívny ako vždy. Však každý je tu negatívny, lebo je to ojeb! Aj ty si? Nie. Ja som iba pozitívne naladený. Ale vďaka Robovi spadla šeru. Toto je on za Robovi a... Ešte jedna vec je Robovi Kra. Si to môžeme dovoliť, moje reguško. Bože, mám nové. Ja, neviem, či mám plakať, či sa mám smiať. Ale neviem, som z toho úplne bedl. Z toho rúška. Slovenský. Nech sa na tú kapustu. Nechystať. Dobre, kámo. Dobre, tak to budem. Ty sa naučí voláča. Ďapku. Môže byť? Môže byť. Môže byť. Môže byť. Môže byť. Môže byť. Zabite ma. Inak aj môj mobil je sponzorom. What happened? You're bleeding. Sponzorom je aj tento prázdny pohár. I ran into this woman who was in trouble. Pozrieť. Her name's Ada. Á, máš pravdu. Inak tu, keď hráš s Leonom, tak tam ani není ona, Claire. Tak je, a tu je. Prečo sa ti... Fí... Nebodaj si si všivol. Uá, mojo návšieho hrača. Á, pozeraj, aké zasobá, Robo. Rastne. Ľudia, hodí, dáme to na hod, hodí. Tu sa mi vás ľúbia tieto miestnosti ako Brimek. Lebo Brimek iba prejdete, to je hlavne hali. Taká stena. Teda skriňa. Skriňa. Teda máš ma piči úplne. Co náravne. Inak mám nejakú Wi-Fi. Asi tu je. Nebudem nejakú. Zase bude závislať. A... Toto napríklad nebolo, ak si pamätáš. Čekuj. Že si musel zapnúť ohľad. Tam bolo len rozsvietené. Nebolo. Bolo, on zase tu máme. Zase tu pôjde. Zapneme si Lampionis. To tam bude stále, lebo je to demo verzia, vieš? To preč nemôžem, tak? Ty som to skúšal, ale musím mať zaplatiť. Môžeme vydávať naše video. Hej. Ak chce moje si zaplatiť 280 eur, a nebude to tam. Ale to sa vám neopláta. Dobre, ale nie. A ak to spravím, si to otočím. A toto ti nemáme, je? Toto budeš potrebovať.
Štipu na oči, šengaj pivo. A může být, ne? Vlastně teraz jde krokodáj. Takže ľudia, konec pár zamávat. Ľudia, som sa rozhodol, že dáme to na 5. Dáme to na hodina 5. Čo vy na to? Aj robo sú vlastne. Nie. Na sekundu to malo byť. Jeba. Ja to môžem akurát tak. Šangaj robí. Jak ty stretneš aj Aďa? Ver. A nie, je to... Kamarátny Pavlič. My tu máme 6 sponzorov na jedno. Čo ľudia, dáme ešte krokodíla? Dáme. To je sa trafil. Vlastne tu nie je nikto krokodíl. Za klerbe. Ty čo pozeráš? Stop noč idiots. Bože. Oni to natáčajú pranky. Tak, daj nejaký link. Teraz čekuj, čo bude. Idem sa na mobil. Krokodil. Nie, nebol. Keď ideš za QR B, tak není krokodil. Je. Iba keď ideš za QR A. Vlastne keď ideš za QR A, tak tu ide za Sherry. Ešte. Dvýkrát. Ale nie, sponsorom. Videl som naše trička, takže... Presne tak, Resident Evil a Ghost Rider. No. A moja mikina. Tvoja smrdlavá mikina. Voňava. Tak, smrdlavo voňa. No aj keď voňa. No, aj to si myslím. Však lebo a som mal vonku, tak čo? Nemal som si čo hovoriť. Robo, však ja to beriem. Ja ťa beriem. Ty moja čokofarba. Ja som nedím. Nie, robím si prdeli. Som pelo, no neviem. Ty si zamaskovaný cigáň, bol. Ďalšie video som tu. Ďalšie video je tu so mnou Mr. X. Hej. Premaskovaný, zarobá. Klobučíku tu budem, jak blb. Vlastne, čo to je?
Ještě dám to, ľudia, dám to, dám ešte tie medaile a končíme, čo je to? Treba už tých ľudí, nadávam ich do negrov. Vidíš, a toto si na to použil, ne? Nie, to nepoužil. To použil. To si prečo. To je príroda. A vodopad tam ani nebol, toto tam nebolo. Čo je lepšie? Remake? Ale nie. Originál je horší než originál. A však všetko je tu dobré. Štvorka tam má toľko bugov, že... Som si ale vypnil. Strix? Ja som si vybral. A ja som vám ďalšiu vrátil. Mal si tam vrátiť, či nie? Hej. Ja som si Pirkin príde, lebo si bol na... Aha, kto prišiel? Stratil naše. Sherry, you're okay. Ty si v poriadku. Ľudia, týmto sa s vami učíme a pokračujeme po finálnej časti. Dezmeru, vám originál, final chance. Čau. Čau. I've never heard of anything like that before.